Vítajte v politickej aréne. Europoslanec a líder hnutia Republika Milan Uhrík, ktorý je podpredsedom vlasteneckej frakcie ESN, sa v Európskom parlamente ostro postavil proti rozhodnutiam Európskej komisie. Kritizoval ju za to, že namiesto podpory poľnohospodárov a rozvoja vidieka chce financovať mimovládne organizácie, propagandu a dokonca aj nákup zbraní. Uhrík na rovinu povedal, že ide o úplné zlyhanie priorít a nezmyselné plytvanie európskymi peniazmi. Vo svojom prejave zdôraznil: kedysi sa na Slovensku povrávalo, že len vďaka eurofondom máme peniaze na investície, rekonštrukcie a opravy. Žiaľ, pri pohľade na budúci európsky rozpočet to vyzerá tak, že budeme mať peniaze akurát tak na nezmysly. Pretože opäť ďalšie miliardy na zelené experimenty, na vymyslené projekty a na tisícky zbytočných úradníkov. A ja sa pýtam, kde sú peniaze pre bežných Európanov, pre bývanie mladých, pre rodiny, pre ľudí, ktorí nevládzu platiť drahé nájmy, energie, potraviny. V tom novom rozpočte navrhujete zvýšiť vojenské výdavky na vyzbrojovanie Ukrajiny, zvýšiť podporu kreatívnych umelcov, mimovládok, nezávislých médií, fact-checkerov a popritom zaviesť povinné zelené rodové kvóty a dať menej peňazí pre poľnohospodárov, regióny a vidiek, menej peňazí pre európskych študentov, ale za to zvýšiť rozpočet pre Erasmus tak, aby bolo možné doviesť do Európy každoročne 105 000 študentov z Afriky. V Bruseli ste asi zabudli, kto sú európski daňoví poplatníci a tento rozpočet je výsmech týmto poplatníkom. Pre viac politických konfrontácií dajte odber. Toto bola politická aréna.